Pozornosť hádzanárskych fanúšikov sa v závere marca upierala najmä na Michalovce. V dôležitom kvalifikačnom zápase slovenská ženská reprezentácia nastúpila v Chemkostav aréne proti Fínsku. Program nášho tímu v centre Zemplína však nevyplnila iba hádzaná. Tréneri a hráčky ukázali, že im srdce nebije iba pre šport. Slovenská výprava počas pobytu v centre Zemplína navštívila aj materskú školu na Vajanského ulici. Sú v nej aj deti so špeciálnymi výchovnými a vzdelávacími potrebami. No a práve týmto detičkám slovenské reprezentantky darovali hádzanárske lopty a plyšové hračky. V mene celého pedagogického kolektívu sa im poďakovala riaditeľka materskej školy Anna Veľková. Deti zase na oplátku venovali hráčkam medaily zhotovené z papiera. Po príjemných chvíľach však už prišiel na rad neľútostný kvalifikačný duel medzi Slovenskom a Fínskom. A chceli Slovenky urobiť ďalší krok k postupu na tohtoročný európsky šampionát v Maďarsku a Chorvátsku, nič iné ako víťazstvo neprichádzalo do úvahy. Keď chceme postúpiť na majstrovstvá, tak prehra v domácom prostredí nemohla byť, takže sme si to ani nepripúšťali. Pripravili sme sa na to, že vyhráme. No a slovenský tím chcel zároveň potvrdiť výhru z Fínska. Tu dosiahol po veľkom trápení v predchádzajúcom kvalifikačnom vystúpení. V Michalovciach bol však v oveľa väčšej hernej pohode. Po 7 minútach hry viedol 5-1. Svoj náskok postupne zvyšoval. 8 minút pred koncom prvého polčasu vyhrával 8-gólovým rozdielom. Tento raz mu bez väčších problémov vychádzali rýchle protiútoky. Tie zakladala výborne hrajúca obrana, ktorá Fínky nútila k chybám a k streľbe z nepripravených pozícií. Rozdiel v tom, že tá obrana nebyla dôsledná ve Fínsku, dneska sme nejakým spôsobom zapracovali, vytáhli sme ju, zofenzívnili sme tú obranu a tým sme trošku nejakým spôsobom ovlivnili myšlení, agresívne myšlení a pohyb na hrišti. Slovenská reprezentácia dávala góly z postu pivota, zo spojkovej formácie a presadzovali sa aj krídla. Po prvom polčase viedla o 10 gólov, keď bol stav 17-7. Aj po zmene strán pokračovala v ofenzívnej hádzanej. Darilo sa aj hráčkam, ktoré väčšinou sedia na lavičke náhradníčok. V polovici druhého polčasu severský celok mierne znížil náskok Slovenska. Potom však domáce družstvo malo dianie na palubovke pod absolútnou kontrolou. V závere duelu bol rozdiel v skóre už 20 gólový. A to nám tréner stále hovorí, aby sme sa z tej hry tešili, nepozerali, aký je stav na tabuli svetelné, ale stále sa zlepšovali a išli krok po kročku. Šancu dostali aj hráčky Michalovskej Juventy. V bráne podala výborný výkon Lucia Kubiková. V spojkovej formácii si zahrala Mariana Rebičová. Na krídle bola platnou hráčkou Terézia Selešiová. Na ihrisku bola často aj pivotka Dominika Horňáková. Tak, ja si myslím, že to bolo fajn, škoda tých dvoch nepremenených šancí a zo pár chyb v tej obrane, ale človek sa učí celý život, čiže ja verím, že to bude stále lepšie a lepšie. Hráčky Juventy dovedna vsietili 11 gólov. Vo výbornej atmosfére nakoniec Slovensko vyhralo nad Fínskom 38-17. Slovenky urobili obrovský krok k účasti na tohtoročnom európskom šampionáte. Upevnili si postavenie na postupovej druhej priečke. Pred tretím Islandom majú už 4-bodový náskok. K vybojovaniu postupu im stačí už len jediný bod. Ten môžu získať v záverečných dvoch júnových stretnutiach. Najprv šali nastúpia proti silnému Francúzsku, ktoré je na čele tabuľky a účasť na európskom šampionáte má už istú. No a kvalifikáciu slovenský tím zakončí v islandskom Reykjavíku. Nie sú to ľahkí súperi. My dáme všetko do prvého zápasu s Francúzskom. Od toho sa budeme odrážať. Najprv pozeráme malými krôčkami, ideme tak, že pozeráme na zápas s Francúzskom, až potom bude ten Island. Ak slovenský tím postúpi na majstrovstvá Európy, tak sa na významnejšom podujatí predstaví po dlhých 19 rokoch.